Nech sa páči, vaša excelencia. Chcel som pripraviť nejaké poriadne jedlo, ale stihol som iba toto, tak... Nie, nie, nie. Páli ma záha, viete? Aha. No tak si urobte pohodlí. Urobím vám aspoň čaj, ale... Nie, ďakujem. Ja som sem neprišiel jesť ani piť. Som tu pracovne. Aha. Našiel som za vás náhradu. Tak to som si nemyslel, že sa to vybaví takto rýchlo. O týždeň pôjdete na mesačný kurz, základy jazyka, pochopenie spoločenskej situácie v Afrike, potom očkovanie proti malárii, tropické horúčke a o mesiac hybaj rovno medzi domorodcov. No a môžem sa opýtať, je v tej dedinke nejaká občianska vybavenosť, alebo... Vy budete občianska vybavenosť. V dedine nemajú ani kostol, ani školu, ani vodu. Všetko treba postaviť. To zvládnete. Nebeský pastier vám pomôže. Tu sú papiere. Treba ich podpísať. Pochválený buď Ježiš Kristus, svätý oče. Sláva Isusu Christu. Mne sa hovorí excelencia. A vy ste kto? To sú farníci, excelencia. Ivanku, si asi pamätáte. Ivanka, teraz prosím. Nie, potrebujeme iba pár minút. Máme niečo, čo by ste mali vidieť. O našom otcovi Bohušovi. Luka, pripoj to. Ak ho chcete zachrániť, je už neskoro. Jednou nohou je aj tak v rovníkovej Afrike. Prosím vás, je pre nás veľmi dôležité, aby ste to videli. Len 5 minút a odchádzame, sľubujem. Čo mi majú ukázať? Ja s týmto naozaj nič nemám. Áno, to sme zorganizovali my ako obyvatelia Krivého pre našho milovaného pána farára. Dobre. Pustite to, nech to mám z krku. Len nech to netrvá dlho. Tak, jasné. Môžeme? Áno. Kriste, Pane, na nebesiach, vypnite to! Spláznili ste sa?